Pekárčina, to je drina. Našu prácu začíname, keď vy idete spať a končíme, keď vy vstávate. Historicky prvý chlieb sme vyrobili pred 30 rokmi a v súčasnosti vyrábame 380 000 kusov mesačne. Ľuďom najviac chutí konzumný a rastcový, ale často pýtajú aj dlháň a čert. A za každým chutným chlebom stojí na gram presná receptúra, na množstva a postupy, preto dozerá počítač. Pri skúšaní nových receptov má hlavné slovo technológ, ktorý nad prvými výpekmi prestojí aj niekoľko mesiacov, kým ich ponúkneme zákazníkom. Ručný miesený chlebík potrebuje 12-hodinový kvások, spánok vo šatke a zručné ruky. Dobre upečený je ľahko stráviteľný a najdlhšie vydrží čerstvý. Posledné roky vnímame, že nám tu vyrastá rožková generácia. Ročne ich vyrobíme až 60 miliónov kusov. Naše dobroty pečieme v 9 stredoslovenských pekárniach a vďaka Kauflandu ich môžu ochutnať úplne všetci. Za 11 rokov spolupráce s Kauflandom sme si vždy vyšli v ústrety.